Teresa. V hlavních úlohách v slovenskom znění Martin Zatovič, Peter Krajčovič, Linda Zemánková, Daniela Mackovičová. Ďalej hrajú La que dice que te ama, la que nunca dice no, la que daría hasta la vida con tal de hacerte feliz. Esa mujer fue mi amiga, maldito sea aquel día, robó lo que más quería y todo por ambición. Esa hembra es mala, esa hembra se da daño, esa hembra no quiere, esa hembra te miente, esa hembra es mala, trae veneno en los labios, su caricia es insulto para tu corazón. Esa hembra que amas está jugando contigo, esa hembra perfecta es purita. Áno, Teresa je dosť zvláštna. Vždy som to vedel. Ale teraz si myslím, že to, že ju tu bude mať každý deň po svojom boku... Čo? Čo sa deje, Artur? No, teraz, keď nechodí na fakultu, nemá problém s časom, ale budem musieť byť flexibilnejší voči jej rozvrhu. Veď sa dohodneme, keď začne chodiť do školy. Toto ti nechám. A prosím ťa, najed sa. Dobrú noc. Ďakujem. Teresa. Nebudi nevďačná, Teresa. To, čo ti dala Aurora, nie je almužná a my ti nemôžeme dať viac peňazí. Nauč sa, že nie vždy bude všetko po tvojom. Neviem, prečo sa moja mama hnevá. Otec, pochop, veď ja som nevedela, že si ponúkol časť svojho platu na Pablitovú liečbu. Cérka. Pedro a Načita majú oveľa menej ako my a viac výdavkov. S toľkými deťmi, ako by nie. Teraz tá rakovina a... Ale ako chcete, uvidím, ako to urobím. Profesor mi ponúkol plat, ale ja som odmietla. Urobila si dobre. Stačí, že ti platí štúdium. To áno, ale myslím, že budem musieť prijať, čo mi ponúka. Nie, dcerka. Bude lepšie, ak už nepríjmeš nič viac. Lenže, ako si mám potom kúpiť oblečenie? Naozaj, ocko, väčšina ľudí, čo prejde profesorovou kanceláriou v dome, je úplne iná trieda. Pozri, neunáhli sa. Povedz mi, koľko potrebuješ. A uvidím, čo sa dá robiť. A sľubujem, že ti to dám každý mesiac. Otecko, ďakujem. Ďakujem, ocko. Fajn, že si už pripravená, ideme na koncert. Nie. Keďže si nechodil, dohodla som sa, že pôjdem s Raulom do baru. Dovidenia, Doňa Chenoveva. Čo sa to deje, Raul? Do mojej kapusty sa mi nepleť. Nie. Daj obe ruky preč a nebuď taký vlastnícky, jasné? Medzi nami dvoma nie je nič vážne a už som unavená z toho. Free. Ale no tak kto ti povedal, že sme iba free? Myslím, že vás radšej nechám samých. Áno. Isté. Naozaj ťa mám rada, Paolo. Ale kým ty trpíš kvôli tej trápnej chudere Terese, naozaj radšej buďme priatelia. Nechcem prísť o príležitosti užívať si život s niekým iným. Ajda, nie, pozri. Vieš, že my dvaja si to skvelé užívame a veľmi sa mi páčiš. Ja viem, ale neberieš ma vážne. No, povedala si mi, že mi pomôžeš zabudnúť na Teresu, však? Áno, ale ty... Tak to skúsme. Dobre? Dohodnuté? No, neviem. Jedine, že to skúsime úplne vážne, lebo... Samozrejme, láska moja. No tak, dobre. Doktor Hernán nám chce naozaj pomôcť, ale nemôže urobiť veľa.
Daruje nám nejaké lieky a uvidíme, či bude môcť Pablita operovať on a zadarmo. Tiež sa pokúsi zabezpečiť, aby mohol chodiť na chemoterapiu ako externý pacient. Takže nemusí zostať v nemocnici? Nie. Len ten čas, keď to bude nevyhnutné hneď po operácii. Aj keď takto potrvá liečba dlhšie a chlapec sa tak rýchlo neuzdraví. Dobre, ale aspoň sa o neho starajú, nie? To áno. Áno, ale problém je, že aj tak treba platiť lieky na chemoterapiu. A to stojí 2 až 3 000 pesos mesačne. Kde toľko vezmeme, ha? Ale nebuď taký, láska moja. Pozri, pomáhame im, ako sa len dá. A ty nemôžeš vyriešiť všetko. Každý má svoje problémy. Ja tiež potrebujem peniaze. Áno, láska, ale ty si zdravá. Máme prácu a príležitosti. Pablitové šance sa môžu skončiť, keď nezískame peniaze na čas. To znamená, že sa nerozvedieš? To ešte neviem. Teraz musím začať zase úplne od nuly. Lebo po tvojom telefonáte si Majra uvedomila, že ľúbim niekoho iného. Prisahám, že to nebol môj zámer, prisahám. Ale zlo je už bohužiaľ spáchané. A nie, že by ma ešte ľúbila. Robí mi to všetko na schvál. Láska moja, prepáč mi. Bola som zúfalá, lebo... Myslíš, že ja nie som bez teba zúfalý? Ale pozri, čo si spôsobila. Povedala mi, že sa nikdy nerozvedie, takže už mi viac nevolaj. Vaše odhodlanie ma dojíma. Dúfam, že si raz zaslúžim tieto pekné slová. Zaslúžiš, tým si môžeš byť istá. Úprimne si to nemyslím. Ale budem sa snažiť, aby som vždy splnila to, čo odo mňa čakáte. A nesklamala vás. Ja chcem byť tvoj dobrý učiteľ. A byť pre teba podporou. Na to si musíme pripiť. Iste. Prepáč. Haló? Paloma? Áno, Arturo. To som ja. Musím s tebou hovoriť. To, čo ti chcem povedať, je veľmi dôležité. Chcem ťa vidieť. Neviem, kto ti dal moje číslo, ale zakazujem ti, aby si ma ešte kontaktovala. Počula si, Paloma? Arturo, prepáč, ale potrebujem... Keď mi ešte raz zavoláš, veľmi to oľutuješ. Nepíte, profesor, prosím. Pozrite, nemám tušenie, kto bola tá žena, čo vám volala, ani čo vám urobila, ale nech to bolo čokoľvek. Nestojí to za to, aby ste boli takýto. Prosím vás, nebuďte nešťastní. Myslite na to, akú máte hodnotu a na ľudí, čo vás obklopujú. Nie. Nie ste predsa sám. Máte sestru Luisu, ktorá vás bezhranične podporuje. A... tiež máte mňa. Plačeš, lebo som chorý však. Nie, láska. Problém je, že... plačem, lebo... lebo niekedy veci nevyjdu tak, ako človek chce. Ale dobre, už to prešlo. Prešlo to. Dokonca? Pozri sa. Už som v poriadku? A som pripravená začať nový deň. S veľkou chuťou a radosťou. A ty tiež. No, takže von z postele. Nech ti môžem vymeniť bielizeň. Poď. Prosím, neberte to, čo som vám povedala, len ako slova, aby ste sa cítili lepšie, profesor. Verte mi, je nás skutočne veľa, čo vieme, akú máte cenu. A naozaj je vždy dôvod ísť dopredu. Niekto, pre koho sa oplatí žiť. Áno, Teresa. Verím ti. A teraz... ver ty mne. Nevieš, aký som ti vďačný, že si tak so mnou hovorila. Prinútila si ma mysliť. To ma teší. Prepáčte, ak som bola indiskrétna. Nechcela... Nie. Ja ti dôverujem. A Teresa, sú isté veci, čo som ti chcel povedať, ale...
Necháme tomu čas. Samozrejme, profesor. Keď chcete, budeme pokračovať práci. Vlastne, som ťa chcel požiadať, aby si toto odniesla do Aidinej kancelárie. Šofér ťa tam vezme. Áno, iste. S dovolením. Ale sľúbte mi, že budete v poriadku. Áno, sľubujem. Mama, Aida, ja už spolu chodíme. Áno. Srdečne gratulujem. Neviete, aká som šťastná, že vy dvaja spolu chodíte. Teší ma, že si sa nakoniec rozhodol, Paolo. Musíme to ísť do Acapulca osláviť. Som pripravený. A ja by som pokojne išla aj hneď. Ale ja mám bláznec s predajom dvoch domov. Takže som nemala čas zarezervovať letenky ani nič. Netrápte sa, senora. Cestovná kancelária, ktorú využíva môj otec, je skvelá. Pôjdeme tam spolu a Eva nám všetko vybaví. Dobre? Zlatko, prosím. Jasné. Ďakujem, Julio. Nie za čo. Zavolám ti a dohodneme to divadlo. V poriadku. Ahoj. Čau. Čau. Teda, aká si spokojná. Mala si pekného sprievodcu. No, myslím, že môj nový vzhľad má konečne výsledky. To bol predsa cieľ. Tak hovor, ten, čo ťa priviezol, kto to bol? Len sa stretávame. Uvidíme, ako to dopadne. Je to spolužiak zo školy. Ale tebe sa páči. Áno. Poznáme sa z prípravky a v druhom ročníku chcel so mnou chodiť. Ale ja som bola veľmi zaľúbená do kamaráta môjho brata a odmietla som ho. A čo sa stalo s tým kamarátom? Nič som s ním nemala. Je v Arturovom veku. Vlastne na mňa Fernando pozeral ako na sopliačku a potom odišiel žiť do Európy. Ale nehovor. A ty? Máš priateľa? Nie. Nie, nie, ale tvoj brat ma zabije, keď sa to dozvie. Lebo ma varoval, že nechce, aby som sa venovala iným veciam ako mojej práci. Ale hlavne môjmu štúdiu. Hovoríš o Arturovi, ako by bol nejaký tyran. Ale nie je. Okrem tvojej práce a tvojho štúdia je dôležitá predsa láska. Pamätáš? Pochybujem, že sa v najbližšom čase zamilujem. Nedávno som sa rozišla s jedným chalanom. Teda on ma nechal, keď sa dozvedel, že nemám peniaze. To nie je pekné. A vtedy som si uvedomila, že nestál za to, ale vieš, akí sú muži. Hneď ako som bola ďaleko, utekal do náručia iného dievčaťa z triedy. Robí to preto, aby si žiarlila. Áno, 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 som si tým istá, lebo ju ani neľúbi, nezaujíma ho. Nezdá sa ti to ako hrozne hlúpe a nedospelá? Chlapci nie sú moja šálka kávy. Ja hľadám vyrovnanejšieho, dospelejšieho muža. Jacinto je už pripravený, senorita. Ďakujem pekne. Dovolím. Musím ísť. Uvidíme sa potom. Isté. Ahoj. Prepáčte, že sa starám, ale keď ste mi hovorili o svojom priateľovi, zdalo sa mi, že má peniaze. Možno by nám vedel pomôcť. Nie. Okrem toho sa na mňa hnevá. A je v Európe. Ani neviem, či sa ku mne vráti. To ma mrzí. Nemal som zapýtať. Nerobte si starosti. Aj keby sme boli za dobré, nebola by som schopná žiadať ho o toľko peňazí. Láska moja, všetko je v poriadku a super, všetko je zariadené. Áno, takže čaká nás pláž? Ó, láska moja, nevieš, ako ma teší, že konečne máme vážny vzťah. Táto cesta bude ako naše medové týždne. Ajda, Ajda! Počkaj. Čo sa deje? Tam je frajerka Mariana, toho taxikára. Tá, čo bola pozrieť tvojho otca. Urobí láskavosť. Áno. Zabav na chvíľu Paula a nepovedz mu, že je túto dievča. Hneď sa vrátim. Jasne. Kam vás mám vziať teraz, senorita? Nikam. Počkajte, musím sa tam vrátiť, kým výjdu istí ľudia. Zatiaľ si idem do obchodu kúpiť fľašu vody. Teresa?
Teresa, čo si robila v kancelárii môjho otca? To je len moja vec a tebe to nemám prečo vysvetľovať. A škoda, že si neprišla o trochu skôr, lebo by ti určite neušla informácia o našej skvelej dovolenke, ktorú budeme mať s Paulom v Acapulco. Už som ti povedala, že ti Paula daruje. Ja mám svoje oči uprené na niekoho lepšieho. Áno, iste, poslička môjho otca. A mimochodom je to už po druhý raz, čo si v kancelárii môjho otca. Neviem, čo tu chceš, Teresa, ale určite mu poviem, čo za osobu si. Aida, pozdrav odo mňa tvojho frajera a Doňu Chenovevu. A povedz Paulovi, nech už za mnou nelozí. Včera vyzeral mizerne, keď bol za mnou v našej štvrti. A pokojne si ho nechaj. Dcerka, stále je to také ťažké. Stále musím niečo robiť, ale je to len preto, aby si tvoj otec nevšimol, ako som na tom. Už nevládzem. Veľmi mi chýbaš. Ďalej. Dobrý deň, doňa Refugio. Ako sa máš, synček? Čo si praješ? No, ja... Chcel som vás požiadať o dovolenie. Či sa sem niekedy môžem prísť porozprávať s Rosou? Pozrieť sa na jej medailu. A z toho, ktorú mala so sebou. Túto stuhu, čo ste dali na oltár našej panny. Kedy chceš, synček? Veď vieš, že toto je tvoj dom. Tú stuhu sme tam dali, aby naša Rosa bola vždy s nami. V smutných chvíľach. Aj veselých. Vždy. Takže sme dohodnutí, Hernán. A budem ti naozaj vďačný, ak urobíš všetko pre toho chlapca. Vieš, že by som to urobil pre kohokoľvek. Ale Pablitov prípad je pre mňa veľmi výnimočný. Ale prekvapuje ma tvoj záujem. Ja toho chlapca ani nepoznám, ale požiadala ma o to moja dcéra. A tiež ma zaujíma ten chlapec, čo študuje medicínu. Mariano. Rád by som ho podporil. To je skvelé. Ten chlapec je veľmi odvážny. A vynakladá veľkú snahu napriek podmienkam. Podmienkam? Áno. Mariano žije v tej istej štvrti ako Pablito. A platí si školu z platu taxikára. Vieš čo, hneď prídem, synak. Idem zvesiť bielizeň, ktorú som nechala vonku. Áno, doňa Refugio. Ďakujem pekne. Prišiel som len narýchlo, Rosita. Lebo mám veľa práce. Len som ti chcel povedať, že už viem, prečo som nezobral s tebou. Oveľa radšej by som bol s tebou tam hore. V nebi, bábika. Ale musím byť na tomto svete, aby som pomohol svojmu bratčekovi. No tak, moja pekná Juanita, to mi nikdy neodpustíte. Spomeňte si, že odpustenie je znak múdry. Ale prísť opity, zjapať a trieskať je znak pomečených. Ale taký som kvôli vám. Aha. Pomečený z lásky. Veď sa už prestaňte zdúvať. No tak, udobríme sa, ha? Lebo od dneška spolu budeme musieť byť od rána Božieho do neskorého večera. Ach, Boh ma chráň, a to už prečo? No, lebo my dvaja musíme dať dohromady všetky peniaze, ktoré treba na Pablitovú liečbu. Aha, áno, ale jedine, ak vykradneme banku. Lepšie ako to. My budeme dokonca slávni. Áno, my dvaja pôjdeme na súťaž v tanci do televízie, aby sme zachránili Pablita. Poďte, hneď teraz. Nie, nie, čo to robíte? Pozri, teraz stávam, otočka, otočka, zákon. Huberto, moje láky. Prestaňte, nech vám ani nenapadne, že s vami budem tancovať. Nie, a už vôbec nie, aby nás videl celý svet v televízii. Bol to len pokus.
Dobré, ak so mnou nepôjdete tancovať, tak mi aspoň pomôžte nájsť prácu. Niečo sa musí nájsť. Už viem. Čo poviete na súťaž, čo sa volá Hľadáme najlepšieho mariačiho? A tak zaplatím Pavlitovi všetky výdavky. Doktor Ledesman mi povedal o jednom voľnom mieste. A čo myslíš? Prijali ma, takže už som ďalší deň zamestnaná. Ako dobrá Esperanza. Áno. Táto práca, čo mi poslal Boh, mi prinesie peniaze a trochu sa rozptýlim, aby som nemyslela na Pablita a Rum. Teda na veci, čo ma bolia. Nemysli na najhoršie. Tvoj brat bude v poriadku. Vždy vám budem k dispozícii. Naozaj sa k nám všetci správajú veľmi pekne. Mimochodom, kto je tá tvoja kamarátka, o ktorej Pablito hovorí, že je ako aniel, že mu dokonca dala pusu? Lebo Pablito sa do nej zamiloval a chce ju znova vidieť. To nie je moja kamarátka, ale Teresina. Volá sa Aurora, sú to priateľky. A k Pablitovi je milá. Áno, správala sa k nemu veľmi pekne. Nie je pravda, že na to, že pochádza, odkiaľ pochádza, je pekné, že nám chce pomôcť. Je to veľmi milá dievča. Nie len, že zostala a pomohla, ale urobila to zo srdca. Čo je ti, Teresa? Prečo si taká nahnevaná? Profesor ma zase poslal do kancelárie Aidinho otca. Aha. A tam som stretla Aidu, ale s Paulom v náruživom objatí. Nie, takže už spolu chodia. Myslela som, že Paulo to robil, aby ťa provokoval. Ja tiež. A preto som taká nahnevaná. Dobre, ale čo by si chcela, ha? Je to pre teba lepšie. Nech sú obaja šťastní a nech teba nechajú na pokoji, aby si tiež mohla byť s Marianom. Áno, áno, jasné, áno. Som nahnevaná, lebo som tam mala zaniesť nejaké papiere od profesora. A tá hlúpaňa Aida mi povedala, že svojho otca proti mne nahucká. Nechcem, aby mi to spôsobilo problémy s advokátom Della Barrera. Nemôžem tomu uveriť. Keď už chodí s Paulom, nech na teba zabudne, nie? Presne tak. Aspoň vidíš, aká je. No dobre. Nechajme to. Ďakujem za veci, čo si mi nechala u nás doma. Teresa, prepáč mi to. Viem, mala som ti to najskôr asi povedať. Dúfam, že sa nehneváš, ale chcela som, aby si mala trochu... Nie, nerob si starosti. My chudáci dostávame vždy len posledné zvyšky. O čom si so mnou chcel hovoriť? Čo je medzi tebou a Aidou? Ale nič. Myslel som, že s ňou nič nemáš a keďže sa mi vždy páčila, tak som sa jej včera večer spýtal... Pozri, Raul. Vôbec sa mi nepáčilo, že si s ňou včera večer chcel ísť von. A oznamujem ti, že s Aidou vážne chodím. Naozaj? A prečo taká náhla zmena? Nebudem kvôli Terese trpieť celý život. A Aida sa mi páči. A veľmi. Takže keď chceš, aby sme boli priatelia, rešpektuj to. Nerob si starosti. No dobre, musím ísť. Uvidíme sa. Ako Raul? Ahoj, a maj sa. Čo sa mu zase stalo? Ale nič. Prisahám, že posledné, čo som chcela, bolo uraziť ťa. Ale kamoška, to bol len žart. Nikdy by som ti niečo také nepovedala. A naozaj ďakujem za všetky tie šaty, topánky, všetko, čo mi vždy daruješ. To, čo mi dávaš, je vždy také nádherné. Nie ako to, čo si môžem dovoliť ja. Pozri, čo sa stane kvôli tomu, že kupujem lacné veci. Vidíš? Nedávno som si ju kúpila a hneď sa začala trhať. Je po nej. Pozri, nechám ti túto. Aby si si vždy, keď ju uvidíš, na mňa spomenula. Je tvoja. Aurora. Ďakujem. Aj keď ja si na teba vždy spomínam. Budeš mi veľmi chýbať. Aj ty mne. Ale dobre, nebuďme smutné, lebo ešte máme pár dní pred sebou. A musím ti pomôcť baliť. A vieš čo? Chcem ťa odprevadiť na letisko. Teresa, mám ťa veľmi rada. Nechcem byť od teba tak ďaleko. Olmos, ako to ide? Výborne. Hej, ako? Načita mi povedala, že so mnou chceš hovoriť. No, potrebujem, aby si mi urobil láskavosť. Dovoľ mi viesť ten tvoj taxík. Chceš auto a kam ideš? No, nie, tiež. By som chcel pracovať ako ty.
Nie, neboj sa, len po nociach, keď odtiaľ to odídem. Keď ty večeriaš, študuješ, môžem sa tomu venovať 2-3 hodinky. A tiež budeš mať voľné dni. To nie, Johnny. Nehovor mi nie, Mariano. Vieš, že potrebujem peniaze pre svojho brata. No tak nebuď taký, už mám vodičský preukaz. Nie, Johnny, nie. Nie je to dobrý nápad. Je hrozné chodiť v noci taxíkom. Je to nebezpečné. Budeš voziť opilcov a všelijakých čudákov. Mariano, no tak nebuď taký, daj mi šancu. Pozri, ak sa bojíš toho, že nešoférujem dobre, tak si ma dnes v noci vyskúšaj a presvedčíš sa. Nie, nie je to kvôli tomu. A okrem toho, dnes večer nemôžem. Nie? Chystám sa vyzdvihnúť Teresu v práci. Tak to nebudem zavádzať. Myslel som, že dnes zostaneš s tvojou kamarátkou. Nie, nie, nie. Viete, že si plním svoje povinnosti. Aj keď som sa možno trochu zdržala, pretože som bola niečo vyzdvihnúť. Toto je pre vás. Ďakujem. Ďakujem pekne, Teresa. Je to len taká hlúposť. Viete, že nemám peniaze, ale dávam vám ho s veľkou láskou. O tom nemám najmenších pochyb. Ale čomu vďačím za darček? Kúpila som vám ho ako vďaku za to, čo ste pre mňa urobili. A hlavne, aby vám bolo zrejmé, že môžete so mnou počítať. Je veľmi lacné, ale... Ale je jediné, ktoré budem odteraz používať, Teresa. Ocko, ako to šlo? Podarilo sa ti hovoriť s doktorom Ledesmom? Áno, hovoril som s ním. No, a ako to išlo? Čo ti povedal? Najprv mi povedz, prečo si mi nepovedala o Marianovej ekonomickej situácii. To s tým perom ste povedali vážne, alebo len preto, aby ste boli zdvorili? Isté, že ho budem používať. Možno si si všimla, že radšej píšem rukou ako na počítači. Áno, áno, všimla som si to. Prečo? Výdobytky modernej doby nie sú pre mňa. Mám svoje údaje v zošitoch, tak sa lepšie orientujem. A keďže nerád používate počítač, budem to robiť ja. Musím ti pripadať staromodný a starý. Nie, vôbec nie. Ste veľmi mladý muž. Už prišli po senioritu. Už prišiel môj taxík? Áno, taxikár sa už na vás pýtal. Povedzte mu, nech ma počká. S dovolením. A nechceš, aby ťa vzal môj šofér? Môžeme taxík poslať nie, preč? Nie, to nie je potrebné. Trvám na tom, môj šofér môže po teba chodiť domov a každý deň ťa aj odvezie. Ako vám to napadlo, profesor? Nie. Stiahla som vám z internetu zákony rôznych krajín, ktoré majú niečo spoločné s tou novou legislatívou, na ktorej pracujete. Ďakujem. Vyznačila som veci, ktoré pre vás, podľa mňa, môžu byť celkom užitočné. Želáte si ešte niečo? Nič. Pre dnešok si urobila dosť. No dobre, tak sa... Uvidíme zajtra, profesor. Dovidenia. Otko, prisahám. Tiež som sa dozvedela len nedávno, že Mariano nemá peniaze. A prečo si mi to nepovedala? Lebo sa mi to nezdalo dôležité. Si si istá? Dúfam, že to nie je dôvod, pre ktorý si ho zavrhla. Hodnoty, ktorým som ťa učil... Ocko, nie. Vieš, že je to kvôli Terese. Myslíš si, že to nebol dostačujúci dôvod? Nie, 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 nie. Cerka... Mariano vie, že sa ti páči. Ako ti to napadlo? Nevie a ani nebude vedieť. Vieš si to predstaviť? Nemohla by som sa mu pozrieť do očí. Ale nech je ti jasné, že moje rozhodnutie nemá nič spoločné s tým, že Mariano nemá peniaze. To ma teší. Lebo na chvíľu... Neviem, myslel som... že by si... mohla mať tie isté predsudky ako tvoje. Ako moja mama? Zabudni na to.
Veľmi ma teší, že súdiš ľudí podľa toho, akí sú a niečo majú. Áno, ocko. A Mariano je veľmi odvážny. Nadšenie, ktoré má, aby sa stal doktorom, zodpovednosť, za koho to berie. Ako by sa mi zmenil pohľad na medicínu. Ale choď. Zdá sa, že ten chlapec je skutočný drahokam. Dúfam, že jedného dňa budem mať možnosť ho spoznať. Láska moja, páči sa ti moje prekvapenie? Čo je to s tebou, Mariano? Čo ťa to napadlo prísť sem po mňa? Poďme. Nie. Počkaj chvíľu. Najprv mi povedz, čo sa deje. Akože, čo sa deje? Myslel som si, že sa potešíš. Že pôjdeš radšej taxíkom ako metrom a autobusom. Pozri sa, Mariano, samozrejme, že ťa rada vidím, ale prosím ťa, poďme už. Nie. No tak. Ponáhľaš sa preto, lebo nechceš, aby ten profesor videl, že som tu však? Ja len nechcem, aby nás videl, ako sa hádame. A už vôbec nie na ulici, Mariano. Požiadal ma, aby som sa nerozptýľovala. Aby som sa venovala len štúdiu a práci. Keď sa dozvie, že mám priateľa, môže sa nahnevať. Čože? Teresa, ten profesor nemá právo zasahovať do tvojho súkromného života. Ale Mariano, neber to tak tragicky. Pochop, bola to naša vzájomná dohoda. Pozri, nemôžem mu povedať, že niekedy s tebou trávim hodiny a hodiny. Nie, láska moja. Pokiaľ si plní svoje povinnosti a v škole sa ti darí, nemôže ti nič vyčítať. Okrem toho máš prázdniny. A prosím ťa, Mariano, nekomplikuj to, prosím. Problém je, že ten chlap ťa chce len pre seba. Teresa, pochop to. Myslela som, že si pochopil dohodu, ktorú s profesorom mám. Ale vidím, že žiarliš. A vieš čo? Keď budeš takýto, radšej to skončíme. Paloma sa asi zbláznila. Ako sa opovažuje ti volať? Čo chcela? Neviem, ani ma to nezaujíma. Tak si mal zistiť, čo chcela. Dokonca si myslím, že keby si ju stretol, dostal by si zo seba všetko, čo si v sebe tie roky držal. Nie, Luisa. Keď ju uvidím, budem schopný ju zabiť. Nie, Artur, upokoj sa. Nechcem, aby si sa rozčuľoval. Veľmi sa bojím, že začneš znovu piť. No dobré, keď chceš, aby sme skončili, tak fajn. Ale musím ti povedať, čo cítim, Teresa. Mariano, vieš, ako veľmi ťa milujem. A nechcem ťa stratiť. Ale potrebujem, aby si pochopil, aká bola moja dohoda s profesorom. Áno, bolo to študovať a pracovať. Čo to má spoločné so súkromným životom, s naším vzťahom? Mariano. Pozri sa na svoje správanie. Nezdá sa ti to čudné? Preboha nie, láska moja, nesmieš to tak brať. Nie, že by ma o to niekedy požiadal. To nie, veľmi ma podporuje a nechcem ho sklamať, Mariano. Neviem, nechcem mu dať dôvod, aby ma v budúcnosti prepustil. Vážne je to iba kvôli tomu? Áno. Je to spôsob, ako sa mu odvďačiť. Nechcem mu byť nič dlžná. Pozri, keď chceš, poďme za ním a porozprávame sa. Vie o tebe všetko. No a po tom, čo si tu minule kričal na jeho sestru, si ťa veľmi dobre pamätá. Odvtedy a z Rositinho pohrebu. Preto mi povedal, čo mi povedal. Lebo si myslel, že ma nenecháš pracovať. A na jednej strane má pravdu. Keď ma požiadaš, aby som dala výpoveď, budem to musieť urobiť. Lebo ťa nechcem stratiť, láska moja. Nie, nikdy by som ťa o to nežiadal. Prepáč mi. Sľubuješ mi to, Mariano? Sľub mi, že nikdy nebudeš žiarliť ani spôsobovať mi v práci žiadne problémy, dobre? Sľubujem. Teresa tu bola, keď ti zavolala Paloma? Áno. Dala mi ďalšiu lekciu, ktorú som nečakal. Hovorila mi o tebe. A čo ti povedala? Pripomenula mi, čo znamenáš. Aká si pre mňa dôležitá. Ukázala mi, že mám prečo a pre koho žiť. Pre vás dve. Lebo, samozrejme, ona sa už považuje za súčasť nášho života. Hovorte, čo také dôležité ste mi chceli povedať? Rozmýšľal som. Lebo aj keď neveríte, z času na čas premýšľam. Musíme ísť do Načitiňho domu. Zahráme jej a zaspievame. Ako to myslíte? Trápi sa kvôli Pablitovi a vy jej chcete urobiť v dome fiestu? Nie. Práve preto. Nech sa rozveselí, lebo chudinka je naozaj veľmi zarmútená.
Lenže o tomto čase už deti spia, takže to radšej necháme na iný deň. A keďže je veľmi neskoro, dobrú noc. No jasné, zase. Dobrú noc. Dobrú noc. Aký si mala deň? Dobrý. Mala som veľa práce. Ale našťastie som tu teraz s tebou a budem ťa môcť boskávať, kam len budeš chcieť. Oh, to nie je možné. Nie. Ukáž. Ďakujem. Tak, a toto? Sem. Je to blok od niečoho, čo som kúpila. Pero? Komu si kúpila pero? Aurore. Áno, boli sme spolu na obede. O pár dní odchádza do Európy a chcela som, aby na mňa mala spomienku. Taká milá drobnosť. Urobila som to, aby si na mňa spomenula. Vždy, keď to pero použije. Pozri na pero, čo mi dala. Viem, že urobila istú obeť, keď ho kúpila. Teresa je veľmi vďačná. Má málo peňazí a utratí za pero pre teba. Chcel by som jej to vrátiť, ale neviem ako, lebo odmietla plat, ktorý som jej ponúkol. Vidíš, aká je šľachetná? Iný by bral všetky ponúkané peniaze. Už vieš, prečo musím nájsť spôsob, ako jej pomôcť. Ale nechcem, aby si myslela, že mám zlé úmysly. No, Teresa je už moja kamarátka a kamarátky si darujú veci, nie? Uisťujem ťa, že sa nikdy nedozvieš, za tými darčekmi si ty. Jasné. Ty vieš najlepšie, čo jej kúpiť. Ja by som potreboval ešte jeden doktorát na to, čo darovať žene. Myslím, že odteraz budeme Terese dlžný do konca života. Hm? Lebo ti vrátila zmysel pre humor. Paríž, Francúzsko. My práve pijeme kávu. Predstav si, celý deň sme strávili v Louvre. Ako sa máš, Vládko? Som šťastná, lebo ideme do Acapulca. Ideme? Kto? Doňa Chenoveva, Paulo a ja, ocko. Ale dávaj si na seba pozor. A povedz Chenoveve, aby mi zavolala, keď tam prídete. Samozrejme, ocko. A ďakujem za príležitosť. Ľúbim ťa. Ja teba tiež, dcérka. Posielam pusu. Čo sa stalo? Aida ide do Acapulca s Chenovevou a Paulom. Nie, Ruben. Láska moja, naša dcéra už predsa nie je žiadne dieťa. A práve toho sa dosť bojím. Je do Paula šialene zamilovaná, ale on ju neľúbi. Pozri sa, toľká nádhera. Je to značkové oblečenie. Muselo to stáť majetok. Áno, ale nevšímaj si ceny. Dobre, krsná? Skús sa radšej sústrediť na tie úžasné strihy alebo detaily. A aby všetko, čo mi urobíš, bolo ako toto. Dobre, ale s týmto si chvíľu vystačíš. Aspoň jeden rok. Budeš veľmi elegantná, stále v niečom novom. Áno. Celý rok oblečená z obyčajných almužien. Nie, dcérka, nie. Nemyslím, že tvoja kamarátka ti to dala ako charitu. Vidieť, že Aurora ťa má veľmi rada. Áno, viem, že ma má rada a ja ju. Aj keď, vieš, na jednej strane mi veľmi odľahne, že bude žiť tak ďaleko. Prečo? Aurore sa páči Mariano. Čože? Tvojej kamarátke sa páči tvoj priateľ? Ten život ale je však. Predstav si, ona, čo má úplne všetko, sa zahľadí do môjho chlapa. No toto, ale... Kto by sa do Mariana nezahľadil, veď je to feša. Ako vravia mladí, je ako za odmenu. Aký je ten život nespravodlivý. Teraz, keď som konečne mala to, čo Aurora nie, odíde do Paríža, kde sa určite zamiluje do nejakého Francúza a zase bude mať všetko, čo chce. Chcem, aby sme prestali hovoriť o Palome. Arturo, mám veľké obavy. Keď ti tá žena volá po toľkých rokoch, je to preto, lebo niečo chce. Nech je to čokoľvek, nechcem ju mať na blízku. Arturo, povedz mi pravdu. Aj po toľkých rokoch ju stále ľúbiš? Hovoril som so Subiránom. Vybavuje, či Pablito môže nastúpiť do nemocnice, alebo nie. Ďakujem. Viem, že robí, čo je v jeho silách. A teraz som tu, aby som ťa požiadal o ďalšiu láskavosť. Hector, vieš, že ma môžeš požiadať o čokoľvek. Rozmýšľal som, čo si mi povedal o tom chlapcovi, Marianovi. To, čo robí, si zaslúži obdiv.
Študovať a pracovať nie je jednoduché. A hlavne v našej profesii. Na ne mi nehovor. Mariano už predtým musel nechať medicínu, aby začal zarábať. Prosba, o ktorú som ťa prišiel požiadať, je, aby si ho podporil. Aby si urobil, čo je v tvojich silách. S tým môžeš počítať. Mariano si to zaslúži. No ale veď ty ho ani nepoznáš. Prečo sa o neho tak veľmi zaujímaš? Teda, ak to môžem vedieť. Je to pre Auroru. Už som pochopil. Aurore sa páči. Nie. Zle som sa vyjadril. Ten chlapec je priateľ najlepšej kamarátky mojej dcery. Preto ten záujem. No, dobré. Už pôjdem. Ďakujem za tvoj čas. A dúfam, že nás navštíviš v Paríži, keď bude konferencia. Prepáč mi, Luisa, ale musím sa pripraviť na jednu konferenciu. Neodpovedal si mi. Nie, že by som Palomu stále ľúbil. Problém je, že takáto skúsenosť ťa poznačí na celý život. Nie je jednoduché zabudnúť, aj keď už medzi nami dlhé roky nič nie je. To áno, ale musíš reagovať. Prosím ťa, Luisa, chcem byť sám. Prosím ťa, nechaj ma tak. Nie. Neodídem, kým ma nevypočuješ. Arturo, ty si ma učil, že človek nesmie pred problémami schovať hlavu do piesku. Treba im čeliť. Som v poriadku. Ale tvoja reakcia po rozhovore s ňou naznačuje presný opak. Arturo, začal si piť po rokoch, čo si to nerobil. Nemôžeš sa stále pred Palomou ukrývať. To nie je život. Vieš, že ti to hovorím, lebo ťa mám rada. A záleží mi na tebe. Prosím ťa, myslí na to. To s Pablitom je veľmi smutné. Ako veľmi by som im chcela pomôcť, ale nemám peniaze. Aj keď tvoj priateľ áno však. Nikdy by som ho nemohla požiadať o toľko. Dokonca ani neviem, či ich má, alebo nie. A navyše... Neviem, či sa mu podarí rozviesť sa. Z akou výhovorkou prišiel teraz? Žiadnou, ja som na vine. Volala som mu a jeho žena to počula. Urobila mu scénu a teraz neviem, čo sa stane, či mi ešte zavolá, alebo nie. Ľúbim ho. Ľúbim ho, Teresa. Esperanza, myslím, že budeš musieť na neho zabudnúť. Nie, to nemôžem. V tom ti rozumiem. Ja som sa pokúšala zabudnúť na Mariana. A nikdy sa mi to nepodarilo. Musela som ho mať. Umieram, keď nie je so mnou. Keď sa to nepodarilo tebe, Teresa, ako to dokážem ja? Nezabudla som na neho. Nie. Ale tiež som sa kvôli tomu nehodila z mosta. Keď sme sa rozišli, musela som ísť ďalej. A to musíš urobiť aj ty. Aj keď sa k nemu niekedy vrátiš, neprestávaj hľadať iné možnosti. Nemôžem, ja chcem iba jeho. Áno. Skvelé, ale problém je, že on teraz, keď ho potrebuješ, nie je s tebou. A nehovorím len o peniazoch. Ale o spoločnosti, o láske, o prejavení podpory, aby si zvládla situáciu svojho brata. V tom máš asi pravdu. Je pravda, že sa cítim veľmi osamelá. Vidíš, čo ti hovorím? Preto si teraz rýchlo nájdi prácu a pokús sa nadviazať známosti. Keď spoznáš nejakého chalana, čo ti bude sympatický, aj keď si s ním nezačneš hneď, nechaj si otvorené zadné dvierka. Človek nikdy nevie. Rain, keď môj brat odíde, chcem, aby si vyhodila všetky fľaše s alkoholom, čo sú tu. Môžem mu upratať bar? Áno. Ale tie fľašky už tam viac nedáš. Použijem to miesto na niečo iné. Schováme ich v pivnici, takže mi dáš vedieť a ja ti dám kľúče. Áno, señorita, s dovolením. Choď, Reina. To je pre mňa? Tak sa pozrime. Nie. Tak toto je ten najúžasnejší tlakomer a stetoskop. Je to novinka. To ma teší, že sa vám páči, alebo sú vaše. Je to poďakovanie za všetko, čo robíte.
Ďakujem pekne, ale to nebolo treba. Robím to veľmi rád. Môžem urobiť ešte niečo pre teba alebo tvojho otca? Keď to spomínate, chcela by som vás požiadať o jednu láskavosť. Kúpila som 2 kusy týchto najnovších setov, lebo chcem, aby ste jeden dali Marianovi. Rosita, veľmi ťa prosím, využi kontakty, čo máš v nebi, aby Pablito... No, aby sa Pablito dostal do nemocnice. Keď o neho nebude rýchlo postarané, tak... Maj sa, Teresa. Vidíš, Rosita? Pablito môže zomrieť. A to len kvôli nedostatku peňazí. Preto sa nezastavím pred ničím a urobím všetko potrebné, aby som vypadla z tejto prekliatej štvrte. Čokoľvek. Ako to čokoľvek, Teresa? Čokoľvek, Teresa?